Spokojnosť, určili sme si cieľ pred zápasom, že vlastne aby sme dostali gól a vedeli sme, že nejaký dáme, takže spokojnosť. Idete znova na tej víťaznej vlne, aj keď vás trošku pribrzdila tá kultúrnácia, ale proste idete? Pribrzdila, no nás to neprozbrzdilo, my ideme za tým našim cieľom a môžem povedať, že možno nás to aj posilnilo a sme proste jeden tým súdržný a ideme ďalej. To bola príprava na tento duel, predsa len nemôžeme to hľadiť, tá udalosť bola nepríjemná, vy sa ani nebrali ste pochyby, bola to iná situácia, čo pribrala na tento duel ako na prvé, potom čo sa stalo? Určite bolo to iné, ale vlastne možno prvé dva dni sme sa o tom celý čas rozprávali v kabíne, že vlastne čo môže byť, aké môžu byť následky a potom prišiel aj ten verdikt, takže vtedy tiež sme to riešili, ale vlastne pred zápasom už ten deň, dva dni pred zápasom už sme sa koncentrovali iba na zápas. Keď sa ešte na Maťa Škrtela, lebo je zaujímavá bilancia, že vlastne po jeho príchode ste nedostali ešte ani jeden gól, takže je taká naozaj osobnosť? Samozrejme, to je niečo neskutočné, je osobnosť a všetci sa od neho učíme, hlavne my vzadu mladí, dá sa povedať Sebo a ja, aj krajní obrancovia, každému má čo dať a každého diriguje, aj na tréningu nám dáva rady, takže super. A je to teda vidno v tom zápase, že proste má ten prehľad? Určite, tak to si môžete povedať aj vy, alebo diváci si môžu povedať, ako to vyzerá v zápase. Dneska ste sa menili, na tie posty ste si zamenili, prečo to bolo? Neviem, prišiel verdikt od trénera vlastne nejaké v 30 minúte sa mi zdá, že to bolo, aby sme sa s Maťom vymenili a bol som, aby som bol ja na kraji. Možno preto, lebo vlastne druhý polčas som začal ako pravý obranca, aby som sa už trošku tam oťukal aj ten prvý polčas. Bola taká úvaha, či budete mať živé nohy, či budete dostatočne potom trojtyžňovo voľne zápasom rytme. Vyzeralo to veľmi dobre, ne? Tak my trénujeme stále naplno, vlastne ten mikrocyklus máme nastavený a makali sme na tréningoch, takže nemali by sme mať prečo vlastne nohy unavené. Ďakujeme.